Čaute ľudia, ja vás zdravím u nového videa a toto je prvé video z Robloxu aj na tomto kanále a je to momentálne hra CBRO ako CSko. Som tu so svojím kamošom Samom. Čaute. A momentálne už začala hra a my sme jediní živí, ktorí žijú. Ja som celkom v tejto hre dobrý, on tiež celkom, ale ak toto klačneme, no, tak sa mu už dali jednoho. Pozor, dvaja. Dobre. A pozor, jeden ide za tebou. Ja si ešte musím ponastavovať. Nice, na B. Musíš ho dať. Spadol dole. Nice. Tak prvé kolo by sme mali ako tak vyhrané. Až na to, že my sme sa pripojili do stredu hry. Keď stlačíte, ak budete mať toto a stlačíte jenko, tak to je pokračovať, inventár, tu skiny, ja moc veľa nemám. Mal som na druhom ešte. Tu kejsky, plusko je za Robluxy, čo je speciálna mena za peniaze a settings nefunguje zatiaľ. Asi dvaja majú výpo, tam ide. Hej? A zomel si? Hej. Nevidíš? Hej. Tam je, na boku, bacha. Hej, lebo on ma dá za stenu, prečo nie? Miloš Zeman. Miloš. Dobre, tak toto sme prehali, no nevadí, tak poďme. Mne sa to seklo, dobre už nie. Nezabudnite dať like a po prípade aj odber. Aha, a koment. A kebyže máme takých odberateľov. Alebo čo máme točiť, aké videá, z čoho, z akých hier. Tak si ich posťahujeme, žiadam. No ja už mám polovicu. Že si vypost, tak to tak... Miloš, teda. Idem dolnými tunelmi, nám idem volkovať. Ja idem z longu a nevolkujem vôbec. Global spray. Nice. Chceš to AWP? Hoď mi akačko. Bacha, Kde je? hore, on ma hitol AWP. Aha, dám mňa miesto teba. Nice. Aha, kam si sa rozbehol? Global Elite. Aha. Výborne, počkajte, tak to mi volá. Moment. OK, menšie prerušenie, volá mi kamarát. Volá mi druhý. Toto vystrihneme, nie? Z toho? Z čoho? Z hovoru, ako si telefonoval, to bolo počuť. To som stopol, ty debil. Aha. Aha. Už natáčaš? Nie, vieš ako. OK. Mám bombu, idem na long. Keď budeš pozrieť to video, tak na ľavo hore budeš vidieť, že záznam. Možno to budeš vidieť. Idem sám na long, asi je to samé. Dvaja boli spawn a je... Jeden si chcel ešte obidvaja si kupovali. Idem tu dám... Počkaj, či už opravili, či sa... Už sa nedá na rampe polentovať. Nie? Dá sa. To neopravili, to je celkom ťažké opäť. No a kde sú tí poslední montáci? Čo? Jeden je asi long, sa mi zdá, či B, ako tak počkaj podľa strany. Po to dáme. Ty, ja idem pozrieť long, hej, ty to Tak. je short dá. Dobre. Long, obidvaja, global elite spray. Fuck. No. On má mix sandvičku. Mne sa to trošku seká. Doberáka. Mne sa to trošku seká, ale neviem prečo. Asi že si to dal na najlepšiu kvalitu. Na budúce si to dám na normálnu. Ideme long. Igor je 13. To je tiež náš sprint. Aha, ako vidíte tam hore, tak T-čkar a ten posledný s tou paintball helmou, tak to je náš kamarát, ale netočíme s ním video, bohužiaľ. Hej, má butterfly a je to gay. Chudák Igor, vyhrali sme. A na chudák Igor sa na MP7 začal sprejovať a že mu dal one tap z týmto. Nice. Aha, to skončila hra. Tak dáme ešte jednu a ja by som to video ukončil, čo pôjdeme. Nedá znieť Seaside. Tak, možno ešte ďalšie dve. No ideme max, aby to video mohlo mať 20 alebo 17 minút. Do čo ideme, CT? Aha. Dobre.
Joj, nie, poď. Poď. Yes. Už natáčaš? No, natáčam celý čas. Je mi to ľúto, my friend. Idem na long. Aha, vidíte, na míče si. A Igor není v žiadnom tým epizodu. Jeden bol on. Nastaví inú som, že týmto rýchlo. Daj ostatný sú B. Vá. Takže je to na nás dvoch. Clutch together. Ja idem Idem dolné. Na dolných zdochli všetci. ja tiež idem cez sám, to by bolo veľmi dostavené. Ja idem cez náš pán. OK? Nie, berem si. Eho. Výborné. Poď, defuse. Ja budem teď otverkovať na tomto tu. Áno, pozri. Budeme tverkovať spolu. Teabag time. Už idem defuzovať, čo sa vidí. Good job. Ja si kúpim Deagle. Lebo nemám na ne. Lebo som noob. Aha, Igor, že s nami. Baja, keď bude toto, tak spektátuj na Igora, on má knife. Alebo nie, nespektátuj, aby ľudstvo nevidelo, že má Igor knife. Aha. Dobre, klac, max 7, hej. OK, rip get. Aha, tak nič. Ale tak ja som... Čap, tak Igor ho dal. Počkaj, to by... Aha, ja som si ho teraz všimol. Bomba je tu. Posledný ide tá Nelia, strela rovno tá... Počúvaj ma, cez celú mapu si prestrelil s brokovnicou. Lebo are you good? Idem cez dome, bacha, idú mať scouty určite, ako nubovia zase. Dvaja si scout, počkaj, idem im dať one tap. A už zaliezli. Aha. Nemám naboje. A ja som mu dala takým randomným nabom. Asi B. Prečo? Lebo však Pepe Bizon, však čo? Aha. 53. Ten nás to určite klačne. Aj zdochol. Ten šlebe by sa dobrizie sám na Mám si otvoriť za 25? Nie, môžeš. Skúsim otvoriť. Šťastie. Vieš, a... Šťastie 1 ku miliardu. Adam, knife, nie na natáčanie. Tak to by som chcel už asi moc veľa. Ukáž, čo mi pane? This is so fuck. A padlo mi M4 a 1 desert camel. S-ko mi padlo, ale... Aha, to je to M4 a 4 jednotka a potom je... Aha, bo ono je M4 a 4 a potom je M4 a 1 S. Výborne. Ak vyhráme toto kolo, tak ja budem mať tiež 25, otvoríme. No kedy budeš na Robuxy, koľko máš? Aha, Mišo je s nami. No, tak ďalší friend. Počkajte, som na Discorde, sa pozriem. Tam? Na Discorde sú tam. Dobre. Kebyže chcete, tak aj s tými môžeme dať video, len tí budú tam hučať, takže sa pripravte cesta do pekla. Pripravte si svoje uši. Radil by som, dám varovanie pred videom, že je moc veľké hučanie. Dajte si na najmenšie. A kúpte si dobré slúchatka. Lebo sa vám pokazia v 5 sekundách. Samozrejme na tomto kanále budú ako videá od pyrotechnika, vlogy a randomné také všelijaké. A keď budeme mať 50 odberateľov, tak spravíme livestream. 100, figit. Tak to koľko? A to je jedno, o 50 ľudí menej. Proste spravíme livestream. Dobre. Beriem si Digo, alebo som noob. Potom poďme tverkovať zase. Poďme tverkovať na vlastnom. Ja som ready double jump. Hej, ja som prepadol cez mapu, dako, ale nemám tak.
Ale potom sa spálil naspäť. Miško je proti nám. Aha, lebo ja ho netrafím však. Počul som ide určite B na 100%. Treba do sedy. Výborne. Proste sprejujem tu. Ten sprej je tu úplne na nič, lebo vy sprejujete mu na nohy a ono to lieta asi niekde do neba riadne. Mišo, kláč. Clutch together. Tak asi nie, no. Ale dal Alan Work. Taková zbraň. No. Autoduf. Ja aj si čornovo toho. Chceš? Nie mi ľúto. Aha, verím na teba. Aha. Teraz už by sme nemohli ani natáčať video, lebo ale môžeme, lebo mám keymaker, lebo už sme 11 minút. Okay. Digel. Jedna hlava. Serem ho. You are so fuck good. Drop. Míša Kosťo, drop me. Vidíš tam čo? Hej, drop. Tento video chci písať. Míšo dostal taký rekt. A ja tiež. Dvaja sú ešte, no tak všetci sú ich spawn, 4 minimálne. Tak asi nie, no. Igor nesmie vidieť sa ten knife. Dajú Igora o čo? Tak nie. Pro gamers. Nice, a Igor ich dá, hej. Pýta sa zase, keď máme kanál, tak napísal, že dementný. Hej. Takže s ním nebudeme točiť. Kde napísal? Nie, do súkromého, kde píše. To som mu napísal. Ja. Fagin má knife. Že by na nulu sme ich dali? Ja mám 9000. Mám 1900. Mám 1900 a mám AWP a mám všetko. Hej, lebo on ma dá za stenou, čo pečne. To kde som? Kde je Igor? Ukáž, kde si? Kde si sa bugol môj kamarát? Aha. Aha, Igor. Kde je? Ako je... Vieš, ako je spawn CT? Ja už asi viem, tam hore. Ja som tak ľako bomba a ty čo? Ten Igor asi skončil. Počkaj, idem mu na chvíľu zavolať, hej. Igor si došiel. Debil, tak ako sa sem teba dostať? Ja neviem, my točíme so samom video, tak dobre, som späť. Som prišiel tam a Mišo, ako? A riadne tam začal, proste som prišiel tam a riadne tam začal lakať. Aha, Igor ide pro parkour. No pozrieť, daj Miša k knifom. Aha, nice. Stoj. Okej. OK. A Igor, to najlepší more. Bezkončila hra. Kamaráti, držte mi palce, že píšete na videu. Dobre, ja myslím, že by sme to tu mohli zapichnúť. 15-minútové video, to zatiaľ stačí na prvé. Tak dúfam, že sa vám video páčilo. Po prípade dáte like, ak tak odber, taký koment. A stretneme sa pri ďalšom videu. Čaute.